Dobré ráno, zdravím všetkých z Prahy slnečnej s našou Nikitkou. Dneska by som vám chcela pripomenúť, pokiaľ ste si ešte nedali nejaký svoj životný plán, nejakú víziu alebo poslanie, pokiaľ ste si to nepomenovali, že prečo ste tu, tak vás vyzývam k tomu, aby ste tak urobili. Aby ste si predstavte si, že ty s tým svojím menom, ako ja, Katarína Meresová, som firma. Predstav si, že si firma, ktorá tu prišla niečo tvoriť. A každá firma, ktorá chce byť úspešná, potrebuje mať nejaké motto, nejaký vyšší cieľ, vyšší zámer, s ktorým tvorí to, čo tvorí. Pokiaľ firma nemá takýto vyšší cieľ, tak nemá perspektívu na úspech. Áno, ja som jeden čas robila kurzy s Pepom Šormom práve na to hľadanie tej vízie a osobného poslania. A v tej dobe som skúmala rôzne poslania rôznych firiem. A bolo to zaujímavé, keď si vygooglite rôzne veľké firmy, aké majú motá, alebo ako sa im to menilo počas doby, pretože sa mení doba, previbrujeme sa všetci do vyššej úrovne a zrazu si celý svet uvedomuje, že bez vyššieho zámeru sa nedá tvoriť. Všetko, čo ide z toho starého, nižšieho zámeru, sa rozpadá. Napríklad Nike malo, tuším, ak si to dobre pamätám, Nike malo jeden čas víziu, že poraziť Adidas. Áno, tak to je taký dobrý príklad toho starého zámeru, niekde vyhrať, niečo poraziť a tak ďalej. Vyšší zámer tvorí úplne inak. A preto vás pozývam, aby ste si na chvíľu, pokiaľ to tak nemáte, stíšili sa a fakt sa zamysleli nad tým, prečo ste tu. A keby vy ste boli firma, aký by bol vyšší zámer toho, čo tu chcete tvoriť? A urobte si to konkrétne, špecifické, pretože všetci máme kolektívny zámer robiť krásny nový svet. To vieme. Ale keď si to urobíte špecifické pre vás, čo najviac konkrétne, pozrite sa naspäť na svoj život, čo ste doteraz vytvorili, akým spôsobom tvoríte, ako inšpirujete druhých, za čo dostávate najviac komplimentov. Tak si tam skúste vyrobiť, vymyslieť nejakú svoju vetu, poslanie pre svoju firmu. A môžete toto zdieľať do komentáru. Budem moc rada, keď si tu prezdielame a vzájomne sa budeme inšpirovať tým, aký je ten váš vyšší zámer pre vašu cestu, pre vašu inkarnáciu tu na Zemi. Ahoj.